Pavle, nakonec jeden bod za prohru po nájezdech. Je to ztráta? Podľa mňa v priebehu celého zápasu remíza bola dobrá, my sme nedali 5-3, 2 minúty, čo je trestné a proste potom sme mali oslabenie v predĺžení, ktoré sme obránili a ja si myslím, že 9 bodov bola zaslúžená a na jazde sú loteria. To nevyužití té dvojnásobné přesilovky, byl to ten rozhodující moment? Tak určite, keď máte 5-3, 2 minúty a proste ani neohrozíte bránu, to je katastrofa. No, proste. Tak sa vraví, že kto nedá 5-3, nemôže vyhrať. Dá se říct, že právě Hradec Králové je ten tým, se kterým se perete o tu první čtyřku. Bavili jste se o tom, nebo bylo to cítit i na ledě? Tak určite vieme, že o čo hráme. Tento rok hráme viac menej, dá sa povedať, v kľudných vodách, ale proste je pekne, že sa môžeme naháňať ob tú prvú štvorku a tieto zápasy, tam sú rozdiel za 3 body bod, čiže proste každý zápas je dôležité bodovať, je jedno koľko, ale lepšie za 3, ale určite s tými týmami, ktoré sú vpredu, musíme bodovať a chytať a hlavne tí, čo sú pod nami, musíme hrať dobre a bodovať. Ta první třetina se dá říct, že patřila spíš vám, ve druhé třetině Hradec neuvěřitelně zatlačil. Čím to bylo? Tak ja si myslím, že sme nezachytili úvod, Hradec začal dobre, oni hrajú stále rovnako jak doma, proste rýchlo otačajú hru, všade sú rýchlo, forčekujú dobre, čiže tomu sme sa museli vyrovnať, to sme sa vyrovnali po 10 minútach prvej tretine a v druhej tretine sme mali dlhšiu striedačku, stracali sme zbytočne puky na modrých čiarach, nedostávali sme puky von, prehrávali sme súboje vzadu a oni to otačali dobre, držali sa na puku a v tom sú dobrí, čiže my sme nerobili tie veci, ktoré by sme mali robiť, aby sme sa toho tlaku zbavili a my sme im na to pomáhali, ale v tretej tretine sme sa z toho dostali a nejako sme tomu odolali v druhej a v tretej sme sa z toho dostali a mali sme šancu ukončiť zápas, ale to sa nepodarilo. Vrátili jste se domů po 4 zápasech. Jak náročný to bylo a jak třeba spokojený si s těmi 8 body, které jste vybojovali? Tak určite vedeli sme, že budeme hrať vonku, nemali sme dobrú sériu staroročnú ku koncu roku, ale nakoniec sme to točili a sme rádi, že sme vonku začali hrať poctivo, jak sme hrali tú prvú štvrtinu, že proste sme nedodávali tímom proti nám prečíslenia, hrali sme dobre zo zadu a to prinašalo body, výhry a tak musíme hrať aj každý zápas, proste nemôžeme púšťať oponentov proti nám, že by išli do protiútokov a proste prečíslení. Proste keď budeme hrať poctivo, máme šancu raz každým. Když to vememe z toho globálnějšího nebo většího hlediska, tak jste začali využívat přesilovky, na čemž máš velký podíl i ty, tak cítíš tam zlepšení v tomhle směru? Tak určite je lepšie, že už dávame góly, že si pomôžeme občas, ale i keď dneska sme nedali, ale určite sme to zlepšili, ale hovorím, 2 minúty presilovka 5-3 a nevystreliť sa mi zase možno mali jednu strelu, tak to je katastrofa, to proste sa nesmie, to proste musíme, keď už to nejde nahrávkami, proste rozstreľať a nejako to tam dorobať a proste 5-3 nedá 2 minúty, to je katastrofa. Děkuji. Ďakujeme.